Příjemný dobrý večer. Pozdravujem vás. Dobrý večer. Pozdravujem vás všetkých a srdečne, aby bolo jasné. Ďakujeme. No, dávno som nezažil, že by to, tak čo si sa deje. Že niekto takto riskne, viete, mňa a do priamého prenosu. Dostal som inštrukciu. Neviem, kto je za tým. Ne. Že by Šoroš? No, nie. Ja som dostal inštrukciu, že v prípade čohokoľvek mám sa na vás vrhnúť. No neuznáte, toto nemohlo vzniknúť na Slovensku. Mm-mm. Ale prestaňme citovať neúspešných. Takže... Povedať... Ja by som úplne len tak akože... Pán Markovič, len tak úplne ako keby možno od boku, že ako sa máte. Len tak ako... No čakal som väčší na váš intelekt zložitejšiu otázku. Ale to viete, nie všetko sa človeku splní, no. Som rád, že vás tu vidím toľkých, no zase až taký nejaký zákaz zvláštnosť to nie je, včera sme boli viacerí. No, tak... Dosiene slávy, ankety, osobnosť televíznej obrazovky. Dnes vstupuje pán Milan Kňažko. Bravo! Ďakujem. Ešte raz ďakujem. Pôvodne som si myslel, že keďže je to živý vstup do televízie, že sa vyjadrím trošku aj k tomu, čo sa okolo nás deje, ale niektorí mi povedali, že vraj to je nevhodné. Sme však svedkami toľkých nevhodných okolností okolo nás, že mi dovolte, aby som poďakovanie začal tým, že sa poďakujem tým mladým ľuďom, že nám prinášajú nádej na zmenu. Som na to veľmi citlivý, pretože pred 29 rokmi som bol v Prahe a niekoľko hodín po tom incidente s políciou a videl som tú krv na chodníkoch a tie sviečky. A teraz, keď tu kto si spomína dlažobné kocky, tak ma to trochu znepokojuje, pretože viem, že nikto z tých ľudí nezdvihne dlažobnú kocku. Že títo sú iní ako tí, čo si myslia, že by tie dlažobné kocky zdvihli. Takže držím vám palce, dievčatá a chlapci, vydržte. Nedajte sa znechutiť ani unaviť, pretože to, čo robíte, ste na strane pravdy, máte na to právo, dokonca je to vaša povinnosť k vašej budúcnosti, takže ja vám ešte raz ďakujem a som s vami. No teraz som si myslel, že sa trošku dotknem aj tej druhej strany a navrhnem niekoľko mien do zásadnej rekonštrukcie vlády. Ja si myslím, ja budem pokračovať, prepáčte mi to, ja si myslím, že ministrom financií by sa mal stať Bašternák. Ministrom vnútra Kočner a predsednička vlády by mala byť žena, mala by to byť Trošková, definitívne. Ja si myslím, že niečo už pochytila od premiéra. Dúfam, že pán premiér nepochytil nič od nej. A tým by som...